Druhá kapitola. Plánovanie ľudských zdrojov. Personalistika alebo riadenie ľudských zdrojov, HRM, je systematický proces starostlivosti o zamestnancov počas celého ich životného cyklu v organizácii. Tento proces zahŕňa výber, nástup, osobný rozvoj, zdravie a bezpečnosť, výkon, zapojenie a komunikáciu so zamestnancami až po ich odchod. Dôležitou súčasťou personalistiky je formálna a neformálna komunikácia so zamestnancami, ktorá sa neobmedzuje len na personalistov, ale prebieha aj medzi zamestnancom a jeho priamym nadriadeným. Personalistika musí zabezpečiť súlad s predpismi vo všetkých oblastiach, vrátane pracovných zmlúv, zdravia a bezpečnosti práce a požadovaných kvalifikácií pracovníkov. Kvalitná práca personalistov vedie k vyššej spokojnosti zamestnancov a ich dlhodobej lojalite k firme. Preto je dôležité, aby personalisti mali kvalitné informácie, ktoré zlepšujú prácu manažérov a umožňujú efektívne riadenie ľudí. Kľúčové kroky v procese plánovania HR sú environmentálne skenovanie. Environmentálne skenovanie je kľúčovým krokom v procese plánovania ľudských zdrojov, ktorý umožňuje manažérom identifikovať a analyzovať vnútorné a vonkajšie faktory ovplyvňujúce organizáciu. Tento proces je nevyhnutný pre efektívne riadenie ľudských zdrojov a zabezpečenie, že organizácia je pripravená na budúce výzvy a príležitosti. Vnútorné faktory zahŕňajú celkové strategické ciele, rozpočtové obmedzenia a vnútorné schopnosti organizácie. Vonkajšie faktory môžu zahŕňať podmienky na trhu, trendy v odvetví, právne a regulačné požiadavky, ako aj technologický pokrok. Model PEST, ktorý zahŕňa politické, ekonomické, sociálne a technologické aspekty, je bežne používaný na vykonávanie environmentálnej analýzy. Proces environmentálneho skenovania by mal byť integrovaný s cyklom strategického plánovania organizácie. Ak organizácia vykonáva strategické plánovanie na ročnej báze, odporúča sa zosúladiť plánovanie ľudských zdrojov s týmto cyklom, aby sa zachovala konzistentnosť a súlad. Manažéri by mali byť vždy pripravení na prispôsobenie sa meniacim podmienkam a byť flexibilní v prístupe k plánovaniu ľudských zdrojov. To zahŕňa pravidelné hodnotenie a audit súčasnej kapacity ľudských zdrojov, ako aj predpovedanie budúcich potrieb na základe strategických cieľov a plánov rastu organizácie. Tento prístup pomáha nielen predchádzať krízam, ako je nedostatok zamestnancov, ale tiež zvyšuje efektivitu a produktivitu organizácie tým, že zabezpečuje, že má správny počet zamestnancov so správnymi zručnosťami v správnom čase. Environmentálne skenovanie je teda neoceniteľným nástrojom pre manažérov, ktorí chcú zabezpečiť, že ich ľudské zdroje sú v súlade so strategickými cieľmi a potrebami organizácie. Predpovedanie dopytu. Predpovedanie dopytu je kľúčovým krokom v procese plánovania ľudských zdrojov, ktorý umožňuje manažérom predvídať budúce potreby pracovnej sily a prispôsobiť sa im. Tento proces zahŕňa analýzu trendov v odvetví ekonomických ukazovateľov, technologických inovácií a strategických plánov organizácie. Cieľom je identifikovať, koľko a akého druhu zamestnancov bude potrebných na dosiahnutie obchodných cieľov v strednodobom a dlhodobom horizonte. Pri predpovedaní dopytu je dôležité zohľadniť nielen kvantitatívne, ale aj kvalitatívne aspekty. Kvantitatívne metódy, ako sú matematické modely a štatistické analýzy, poskytujú číselné odhady potrebných zamestnancov. Kvalitatívne metódy, ako sú expertné odhady a scenárové plánovanie, pridávajú hĺbku a kontext týmto predpovediam, zohľadňujúc ľudský faktor a možné zmeny v podnikateľskom prostredí. Dôležitým aspektom predpovedania dopytu je aj identifikácia medzier v zručnostiach súčasnej pracovnej sily. Manažéri musia rozpoznať, aké zručnosti a kompetencie budú potrebné v budúcnosti a porovnať ich s tým, čo už majú k dispozícii. To im umožňuje plánovať rozvojové programy, školenia a nábor nových talentov, aby sa predišlo nedostatku kvalifikovanej pracovnej sily. Plánovanie ľudských zdrojov je neustálym cyklom, ktorý zahŕňa monitorovanie a hodnotenie efektivity implementovaných stratégií. Manažéri by mali pravidelne aktualizovať svoje predpovede na základe najnovších dát a trendov, aby zabezpečili, že ich organizácia zostane konkurencieschopná a flexibilná v reakcii na zmeny na trhu práce. V konečnom dôsledku predpovedanie dopytu pri plánovaní ľudských zdrojov nie je len o číslach a grafikách. Je to o pochopení dynamiky ľudského kapitálu a jeho vplyvu na úspech organizácie. Manažéri, ktorí sa venujú tomuto procesu s odbornosťou a empatiou, môžu vytvoriť pracovné prostredie, kde sa zamestnanci cítia cenení a sú motivovaní prispievať k spoločným cieľom.
Tým sa nielen zvyšuje produktivita, ale aj lojalita a spokojnosť zamestnancov, čo sú neoceniteľné aktíva pre každú organizáciu. C. Analýza ponuky. Analýza ponuky je kľúčovou súčasťou procesu plánovania ľudských zdrojov, ktorá umožňuje manažérom získať prehľad o súčasných a budúcich potrebách organizácie v oblasti pracovnej sily. Tento proces zahŕňa identifikáciu existujúcich zručností zamestnancov a posúdenie ich schopnosti vyhovieť požiadavkám spoločnosti. V rámci analýzy ponuky sa hodnotia interné zdroje, ako sú súčasní zamestnanci, ich kvalifikácie a potenciál pre rozvoj, ako aj externé zdroje, ktoré môžu zahŕňať dostupnosť zručností na trhu práce a možnosti získavania talentov. Manažéri by mali zvážiť aj demografické trendy a predpovede, ktoré môžu ovplyvniť dostupnosť a diverzitu talentov. Analýza ponuky pomáha identifikovať medzery v zručnostiach a potrebu školenia alebo náboru nových talentov. Taktiež umožňuje organizácii pripraviť sa na budúce zmeny v obchodnom prostredí, ako sú technologické inovácie alebo zmeny v regulačnom rámci, ktoré môžu vyžadovať nové zručnosti alebo prístupy k práci. Výsledkom analýzy ponuky by mal byť detailný plán, ktorý zahŕňa stratégie pre rozvoj, udržanie a prípadné zmeny v pracovnej sile. Tento plán by mal byť flexibilný a schopný prispôsobiť sa rýchlo meniacim sa podmienkam. Efektívna analýza ponuky je nástrojom pre manažérov, ktorí chcú zabezpečiť, aby ich organizácia mala k dispozícii správne ľudské zdroje pre dosiahnutie svojich cieľov a úspechu. D. Analýza medzier. Analýza medzier v plánovaní ľudských zdrojov je kľúčovým krokom v procese, ktorý pomáha manažérom identifikovať rozdiely medzi súčasnými kapacitami pracovnej sily a budúcimi potrebami organizácie. Výsledkom je podrobný prehľad o tom, kde sú potrebné investície do vzdelávania, náboru alebo rozvoja talentov, aby sa zabezpečilo, že organizácia bude mať v budúcnosti správne zručnosti a počet zamestnancov. Efektívna analýza medzier umožňuje organizácii predchádzať problémom, ako je nedostatok kvalifikovaných pracovníkov alebo prebytok zamestnancov v určitých oblastiach. E. Rozvíjanie HR stratégií. Rozvíjanie HR stratégií je kľúčovým krokom v procese plánovania ľudských zdrojov, ktorý pomáha organizáciám zosúladiť svoje ľudské zdroje s obchodnými cieľmi a zámermi. Tento proces zahŕňa analýzu súčasných a budúcich potrieb organizácie v oblasti talentov a zručností, ako aj identifikáciu medzier, ktoré je potrebné preklenúť. Stratégie môžu zahŕňať partnerstvo so vzdelávacími inštitúciami na rozvoj talentov, implementáciu školiacich programov alebo zvažovanie alternatívnych metód získavania zdrojov, ako je outsourcing alebo uzatváranie zmlúv. Efektívne plánovanie ľudských zdrojov zabezpečuje, že organizácia má správny počet zamestnancov s potrebnými zručnosťami v správnom čase, čo zvyšuje produktivitu a ziskovosť. F. Implementácia. Implementácia procesu plánovania ľudských zdrojov je kľúčová pre úspech každej organizácie. Tento proces začína environmentálnym skenovaním, ktoré pomáha identifikovať vnútorné a vonkajšie faktory ovplyvňujúce personálne potreby firmy. Následne je dôležité predpovedať dopyt po pracovnej sile a analyzovať ponuku, aby sa zabezpečilo, že organizácia má správne zručnosti na správnom mieste a v správnom čase. Efektívna implementácia a monitorovanie týchto krokov môže výrazne prispieť k dosiahnutiu obchodných cieľov a zabezpečiť udržateľnosť talentov v organizácii. G. Monitorovanie a hodnotenie. Monitorovanie a hodnotenie procesu plánovania ľudských zdrojov sú neoddeliteľnou súčasťou strategického riadenia každej organizácie. Tento proces umožňuje manažérom získať prehľad o efektívnosti plánovaných stratégií a ich realizácii v praxi. Monitorovanie poskytuje dôležité informácie o tom, ako sú zdroje využívané a či sú ciele dosahované v stanovenom časovom rámci. Hodnotenie zase pomáha identifikovať oblasti, kde je potrebné zlepšenie a poskytuje spätnú väzbu pre budúce plánovacie cykly. V prvom rade je dôležité stanoviť jasné a merateľné ukazovatele výkonnosti, ktoré budú slúžiť ako základ pre monitorovanie a hodnotenie. Tieto ukazovatele by mali byť v súlade s celkovými cieľmi organizácie a mali by byť pravidelne aktualizované, aby odrážali akékoľvek zmeny v obchodnom prostredí alebo strategických smerovaniach. Následne je potrebné vyvinúť systém zberu dát, ktorý bude spoľahlivo a efektívne zhromažďovať potrebné informácie. Tento systém by mal byť flexibilný a prispôsobiteľný, aby mohol reagovať na dynamickú povahu obchodného sveta. Po zbere dát nasleduje ich analýza.
V tejto fáze sa používajú rôzne analytické nástroje a techniky, ako je napríklad SWOT analýza alebo PEST analýza, ktoré pomáhajú pochopiť vonkajšie a vnútorné faktory ovplyvňujúce organizáciu. Analýza by mala byť objektívna a kritická, s cieľom odhaliť nielen silné stránky, ale aj slabiny, príležitosti a hrozby. Nakoniec proces monitorovania a hodnotenia by mal byť kontinuálny a iteratívny. Manažéri by mali pravidelne preskúmavať a aktualizovať plány, aby zabezpečili, že sú stále relevantné a efektívne. Tento prístup umožňuje organizácii byť agilnou a pružnou, schopnou rýchlo reagovať na zmeny a využívať nové príležitosti. Efektívne monitorovanie a hodnotenie procesu plánovania ľudských zdrojov môže výrazne prispieť k úspechu organizácie. Poskytuje dôležité informácie pre rozhodovanie, pomáha optimalizovať využívanie zdrojov a zvyšuje šance na dosiahnutie strategických cieľov. Preto by manažéri mali venovať tomuto procesu patričnú pozornosť a zabezpečiť, že je súčasťou každodennej praxe v ich organizácii.